Gastro Love Talks. Aj o tom, ako žiť a prežiť v gastronómii s láskou. Martin Novák 17 odišiel zo školy, aby si išiel plniť svoj gastronomický sen. Variť naplno, s vášňou a tak trocha po svojom. Po 18 rokoch ho práca neomrzela, ale naopak. Dnes pomáha mnohým kuchárskym mladým talentom. Martin, ďakujem, že si prijal pozvanie do našich Gastro Love Talks. Vítaj. Ahoj, ahoj. Máte asi najjednoduchšia otázka, aká sa ti dá položiť, je tá, ako si sa dostal k vareniu. No, tak asi, jak každý mladý človek prišlo v dobe, kedy po základnej škole trebalo sa posunúť ďalej. Tým, že ja som aj moc technicky zdatný človek, čo o mne teda ľudia vedia, ale od malička som sa nech pohyboval pri tých mama, pri tej mame, pri tej babke a tak nejakým spôsobom ma to nejakým spôsobom ťahalo, tak tá kuchárčina bola také niečo, že poďme do toho, vyskúšame. Takže začalo to na hotelovej akadémii v Bratislave a som pri tom dodnes. A ako to bolo s tým odchodom zo školy? A odchod zo školy, ono to bolo tak, že my sme vlastne skončili po troch rokoch s výučným listom. Ja som dostal dobrú pracovnú ponuku v hoteli, kde som praxoval, takže tá vidina tých peňažkov a také samostatnosti, nezávislosti bola celkom fajn. Takže ja som prerušil teda to štúdium a išiel som robiť si maturitu ďalko, lebo však teda vzdelanie určite treba mať, takže som sa na to vrhol ďalko a ďakujem teda mojim v tej dobe šéfom, ktorí mi umožnili, aby som mohol byť tam, kde som, a mať školu a aj prácu. Takže. Aby si bol vyštudovaný. Hej, aby to bolo tak. Máš malého syna a keby takéto niečo povie teraz tvoj syn, že oco, kašlem na školu, idem preč, ja chcem iba variť, ako by si zareagoval? Tak mám, áno, mám 5,5 ročného chlapca, čo mi robí veľkú radosť, ja, ten môj malý zbojník. Ako je to, vždycky sa budem snažiť mu dať tú najlepšiu možnú rádu do života, alebo ho nejakým spôsobom nasmerovať. Ale zase na druhej strane budem vždy stať za jeho rozhodnutím. Nech už bude akékoľvek, budem sa snažiť ho možno vyvarovať a teda povedať mu možno nejaké životné skúsenosti. Ale myslím si, že keď sa tak rozhodne, tak určite za ne budem stať a dúfajme, že sa rozhodne správne. Aká bola tá tvoja cesta? Ako si sa stal vôbec šéfkuchárom? No cesta bola trnista. Tak ako každý šéfkuchár alebo kuchár, ktorý má za sebou pár rokov odrobených, vie, že tá naša robota je veľmi náročná a stresujúca a človek musí byť aj fyzicky zdatný a tak ďalej. Takže tie začiatky boli určite náročné. Jednak, že som mal skoro 18 rokov som mal, keď som došiel do kolektívu a nejakého kolobehu, kde som bol za to najmladšie a musel som sa predrať a urobiť si tú svoju pozíciu a nejakým spôsobom odniekať ďal nejakého schodíka sa postaviť a začať raz hore. Bolo to hodne o tom, že človek musí mať nejakú víziu, musí mať nejaký cieľ a musí byť cieľavedomý a musí vedieť, čo v živote chce. A potom, jak sa povie, že už ho nezastaví nič, takže za tých 18 rokov som si toho, myslím si, že odbúchal, jak sa u nás v branži povie, dosť a naberal tie skúsenosti, hltal všetky informácie a keď prišiel čas, tak som ich zúžitkoval a začal robiť tú pozíciu, ktorú robím teraz. Takže. Povedal som tak veľmi pekne, by som povedal až tak obrazne, ale keby sme sa mali rozprávať o nejakých konkrétnych veciach, čo konkrétne teba inšpirovalo, možno kto teba posunul ďalej? Mal si nejakú víziu pred sebou alebo nejakého človeka, že ktorému si sa chcel podobať? Tak ja som typ človeka, ale tak som bol aj vychovaný, že keď niečo robíš, rob to na 100%. Hej? Samozrejme, že v onej dobe, keď som začínal v nejakom 2003. To bolo tak, že proste boli starí kuchári, ktorí mali super grify, hej, ktorí vedeli super krájať, ktorí mali rozhľad, ktorí boli rešpektovaní, hej, keď došiel teda šéfkuchár v tej dobe, to bol zhodou okolností Vojto Arc, ktorý bol u nás teda šéfkuchárom, hej, tak to bola akože ikona, už v tej dobe to bolo pán šéfkuchár. Potom prišiel Maťo Korbelič, s ktorým sme doteraz 20 rokov pomali kamoši, čiže títo chálani sú dneska rešpektovaní a už vtedy boli na tom mieste možno, kde som ja dneska. A
a nejakým spôsobom som k ním zhliadal. Hej, a potom samozrejme sa tá gastronomia trošku tak otvorila, prichádzali sem rôzni šéfkuchári zo zahraničia. Ja som mal Antonia Jacovelliho, Taliana, potom Andrewa Benjamina zo Spojených štátov. Čiže títo ľudia priniesli taký západný štýl myslenia a v tej dobe vlastne veľa ľudí chodilo von do zahraničia. Ja som to zahraničie mal doma. A potom samozrejme začala tá éra tých všelijakých televíznych show, Gordon Ramsay a tak ďalej. Čiže toto boli také nejaké, že wow, už to začínalo byť také, že celebritné. Hej? A dneska, keď si zoberie človek, že ako to funguje na západe alebo v západných tých vyspelejších krajinách, gastrokrajinách, tak je to o tom, že tí šéfkuchári sú celebrity. Áno? Čiže majú dobré koncepty, dobré reštaurácie, sú uznávaní, zarábajú veľké peniaze, točia sa s nimi show a tak ďalej. Takže nejakým spôsobom, toto mi nejakým spôsobom inklinovalo, že boli to profesionáli a človek, ak mladý človek im zhliadal, boli to nejaké jeho prvé také, jak by som povedal, hviezdy a keď sa človek dostal na ich úrovne len, tak si hodil ten pomyselný klácik zasa ďalej a zasa išiel za tým ďalej a tak nejak to proste fungovalo. My sa však rozprávajú a ty si hovoril, že v zahraničí sa k šéfkuchárom naozaj zhliada a troška ti to chýba tu na Slovensku. Určite. Ja som bol v roku 2017 alebo 2018, teraz si presne nepamätám, som bol na svetovom finále Bokusu v Lyone a ja som nikdy v živote nezažil niečo také, čo teraz mi naskakuje husia koža, pretože tam tí kuchári, šéfkuchári, celebrity, ja neviem, spomínam si na Tomasa Kellera a takýchto tí ľudia proste, keď chodili, tak tí ľudia boli s nich proste každý pozdravil, proste dali im na známosť nejakom, na vedome dali im nejakú proste ten rešpekt a tak ďalej a samotní tí kuchári, ktorí vykonávali tú súťaž alebo súťažili, tak mali neskutočný môj obdiv, ten čas, ten stres. To bolo ako na nejakom futbalovom zápase, že bolo komplet jedno celé pódium, kde boli napríklad Islandania, ktorí normálne ako keby boli na futbalovom zápase, tam bubnovali a všetci s vlajkami. Neskutočná atmosféra a proste toto na Slovensku chýba. Ja si myslím, že keby na Slovensku stále mali tých kuchárov alebo ten gastrobiznis alebo čašníkov, kuchárov, barmanov za nejaké, ako keby to bolo také stále ešte v plienke, že veď ty si tu na to, veď ty si. A tí ľudia stále nevedia, aké my máme životy, ako my fungujeme. Že my sa 10, 15, 16 hodín denne, 5-6 dní v týždni staráme o to, aby sme tým ľuďom vyčarovali úsmev na tvári, že si dá dobré jedlo, dobrý drink, že príde profesionálny čašník, sommelier, že ho obslúži. Proste toto je to, že tí ľudia stále na to ako keby zabúdali, že ako to je. Takže ti chýba možno také nejaké tie slova pochvaly alebo taký ten status celebrity, je to tak? A ja by som to neformoval úplne do tohto, skôr by som to formoval, že taký trošku nejaký väčší rešpekt dať tým ľuďom. Predsa bavíme sa o tom, že tí kuchári celý deň koľkokrát ani sami nejdu na obed, aby vytvorili dokonalé jedlo, aby dokonalú tú súrovinu dokonalú pripravili a niekedy ľudia prídu a veď to je len jedlo. Za tým je kus roboty, kus srdiečka, kus lásky, kus niečoho a myslím si, že je to v prvom rade o nejakom zážitku, že proste, jasné, sú rýchle obedy, kde si človek dá niečo, ale potom sú reštaurácie zážitkové, alebo príde raz za čas človek na nejakú večeru a veď nech vypne, keď príde do divadla, nech si to užije, nech proste nasaje tú atmosféru a nech sa nechá hýčkať proste celým tým personálom a to sme tu. Takže dá sa povedať, že aj ty, keď chceš vypnúť, tak sa ideš niekam dobre nájsť. Alebo si navaríš sám. Ja, keď sa chcem dobre nájsť, idem buď babke, mame, svokre a tak ďalej. To je pre mňa vrchol gastronomie, lebo mi je to proste vzácne tie chute toho domáceho produktu, alebo teda domáceho jedla. A tá nostalgia, že si dám tú kôprovú omáčku, ako keď som si ju dával ako 6-ročný chlapec s rozbitými kolami, čo došiel z bicykla, tak to je niečo neskutočné pre mňa. Áno, to sú také tie vône, ktoré sa ti vrátia. Jasne. A nikto nespraví, jak moja mama robí najlepšiu, ja neviem, slepaču polievku a majonezový šalát, svokra robí neskutočný perkot, babka robí neskutočné prívarky. To sú tie veci, ktoré aj keď mi to povie, ako to mám spraviť, nikdy to nie je. Proste je to rovnaký postup, dvaja ľudia, a je to úplne o ničom inom. Ale aby som sa vrátil aj k tej otázke, čo si hovorila o tých reštauráciách, áno, chodím, keď je čas a je priestor a je nejaká príležitosť, určite sa idem niekde napapať dobre. Veď to je na mne vidieť, že jedlo mi robí radosť, ale určite chodím. Či už sú to nové zážitky, nové poznatky, hej, zoberie si človek od každého šéfkuchára alebo ide sa niekde napapať.
nájdeš tam niečo, čo ťa, že je, toto je super, a pridá si niečo svoje, preprogramuješ a je to znovu niečo, čo ťa posunula ďalej. Takže určite je to takto dobré. Takže dá sa povedať, že dobrý šéf kuchár by sa mal inšpirovať. Jasné. Tady, kade chodí. Každý jeden by sa, alebo respektíve väčšina chalanov, ktorých poznám a s ktorými komunikujeme, alebo vieme, jak to je, je to inšpirácii. Či je to, ideš do prírody, či ideš niekde na dovolenku a vyskúšaš niečo lokálne tam ich, či už ideš, povedzme si úprimne, do nejakej myšlienky za nejakým presne týmto rozhľadom, aby si videla, že čo možno zlepšiť. Ja osobne beriem inšpiráciu všade. Ja ako mám pri posteli jeden notisek s perom a keď ma hocičo napadne, vidím niečo v telke, čítam dobrú knihu. Veľa vecí si proste človek tak spája a je to proste fajn. Ideš po lese a na príroda ale neskutočné veci. Takže ja rád skúšam, experimentujem. Veľakrát to končí ako neúspechom, ale aspoň tých 10%, keď sa podarí, je to super. Ako posúvaš ty konkrétne tvoj tým? Tak s tými ľuďmi je to aj v dnešnej dobe trošku náročné. Vieme, že to povolanie není úplne atraktívne pre či už mladých ľudí, alebo pre ľudí celkovo. Je to neskutočná drina, náročné, a vieme, že aj niektoré pracovné hodnotia není úplne, tá finančná stránka není úplne za stop, jak keď niekde v niektorých firmách sedíš v office 8 hodín a dostaneš ešte peniaze ako tu za, dáme tomu, 220 hodín, hej. Takže opäť hovorím, že musí to byť človek, ktorého to baví. Bez toho, aby to človeka bavilo, aby to človek robil len kvôli peniazom alebo len kvôli tomu, aby som bol zamestnaný, to ťažko, to ťažko. Každý jeden človek, alebo každý jeden kuchár, ktorý je, musí priznať, že to robí kvôli tomu, že ho to baví. Že proste baví ho ten adrenalín, tá tvorba, dať to proste, že je na to hrdý. Však samozrejme, že sme aj trošku takí, akože potom na to patrične hrdý, keď dáme dobré jedlo a že sme proste takí narcisi niekedy v niektorých veciach, ale je to proste tak, že človek sa rád pochválí a ja som tiež sám veľakrát rád, keď sa podarí fakt niečo, na čom človek pracuje, a potom si vás zavolá host k stolu, alebo máme teda tradíciu, že vždycky večer chodie vám, keď skončí ten najväčší nával a už pred tým koncom toho servisu, chodím medzi ľudí, pýtam sa, veľa sa pýtam ľudí. O tom je to, o tej odozve, aby ľudia nám dali spätný feedback na to, že či to robíme správne, či netreba otočiť kormidlom trošku inak a tak ďalej. Takže asi tak. A keď je náhodou nejaká negatívna reakcia, keď predpokladám, že tých pozitívnych je predsa len viacej, keďže sme na takom krásnom mieste, musím krásnej reštaurácii a už teda máš čo to za sebou, ale určite sa stane niečo, že je to aj negatívne, možno, že nie vždy je to oprávnené. Ako zvykneš reagovať? Tak v prvom rade treba byť profesionál, treba zachovať chladnú hlavu. Niekedy človek si kúše do jazyka určite, ale každý človek má názor na to. Takto, my varíme, ja varím, ja neviem, denne pre možno 60-70 ľudí, ktorí prídu sa navečerať, hej, alebo na obed, na večeru. A teraz, nie každému môže vždycky všetko sadnúť, hej. Ja mám inak nastavené chute, ty ich máš nastavené inak a ďalších ich vyslovom ľudí ich má nastavené inak. Možno, že pre mňa je niečo krvavejšie meso fajn, ty by si ho napríklad nespapala. Niekto má rád koreniste, niekto má rád kyselšie veci. Hej, čiže človek nikdy nevyhovie všetkým, ale snažíme sa nájsť takú nejakú tú rovnováhu medzi tým. Ja keď si tak spomínam, že bol aj prípad, že kedy si ma host dal zavolať, lebo trikrát s čašníkom omielal, že on chce proste morskú rybu, ako je to možné. Tak ja som vyšiel von s úsmevom na tvári, páne, pozrieme sa doprava, pozrieme sa doľava, vidíme tu niekde more, nevidíme. Ja osobne dávam ľuďom len to najčerstvejšie a to najlepšie a lokálne, tým, že som taký patriot na to, tak hovorím, bohužiaľ, tak toto je. Keď chceme nejakú dobrú morskú rybu, treba ísť z moru, proste hotovo. Takže ja to vnímam tak, ale každopádne aj konštruktívna kritika je dobrá, lebo posúva ďalej, určite, určite tak. Je nejaký rozdiel medzi lokáciami, kde si pracoval? Momentálne pôsobíš v Pezinku, predtým si pôsobil v centre Bratislavy. Vnímaš rozdiel medzi týmito lokalitami? Áno. Je to určite cítiť na tých klientoch, že to mesto je proste rýchlejšie,
tí ľudia majú aj iný životný štýl, hej. Stretávali sme sa tam napríklad s tými všelijakými ľuďmi, ktorí proste sú hipstersky zameraní a tak ďalej. Hej, potom samozrejme podnikatelia, ktorí boli, ja neviem, veľmi nároční a tak ďalej. Tu v Pezinku je trošku iná skladba ľudí, predsa sme mimo trošku Bratislavy, že tí ľudia sú menej náročnejší na taký nejaký ten dopyt na tie jedlá, ale za to o to sú viacej prekvapenejší, keď dostanú jedlo, ktoré je by som povedal, také v niečom také šialené, moje, hej? Čiže, wow, že toto by som nečakal, wow, toto bolo, ja neviem, dubáková zmrzlina, wow, to by som nečakal, a tak ďalej, hej? Čiže, ale čo sa týka hostí, ja si myslím, že máme dobrú klientelu, dobrých hostí, hlavne, že sú spokojní. To má najviac náplne, že keď si sadneme na poradu a povieme si, že títo hostia boli spokojní, takýto event, to má tak náplne, že proste tá drina a to všetko ide tak do úzadia, keď vieš, že si s tým ľuďom spravil peknú svadbu, že majú do konca života zážitok z toho a tak ďalej. Takže toto ma baví na tom proste. Takže vnímaš aj to, že tá pochvala je vlastne v tejto práci veľmi dôležitá? Je, niekedy je viacej možno než finančné ohodnotenie. Akože samozrejme, že nejdem to stavať nad to, ale že každý chodí do roboty preto, aby sme sa uživili, aby sme mohli si dopre, aby sme zabezpečili rodinu. Ale niekedy na tom konci dňa, aj keď zarobíš XY peňazí, ale niekedy ti dá ten pocit viacej, keď idem v tom aute domov, že ja dneska bol dobrý deň. Hej, ako chápeme sa, že dobre to bolo. Človek si nespomenie na to, že čo všetko si musel pretrpeť od rána, dodávať to donesol zlý nejaký produkt a ty si ho potreboval už od 12 a teraz naháňať to. Vieš, a hocičo, ale proste na konci dňa, keď vieš, že príde ten host alebo prídeš k stolu a on ti povie, že tak toto som vôbec nečakal, to bolo neskutočné. A to ťa poteší. To ťa proste robí radosť. A hlavne, keď máme veľa hostí, ktorí chodili ku mne ešte do fachu a tak ďalej a sú mimo Bratislave. Oni máme na seba vymenené kontakty. Oni napíšu, čau, máš nejaké nové menu, prídeme, urobíme si zase pekný víkend. A toto, kto to spraví, že príde 200-300 kilometrov z Banskej Bystrice alebo odniekaďal a príde kvôli tomu, aby si dal u teba jedlo. To, mňa to neskutočne teší, lebo proste mi to robí radosť. Sú to takí naozajstní pôžitkári a myslím si, že ich aj pribúda aj vďaka práci takých ľudí ako si ty. Je to super, že ľudia aj tým, že sa začalo, že sa ako na začiatku, keď som začal robiť, tak vieme, ako to proste fungovalo. Boli nejaké plnené morčacie a hranolky, ryža a takéto. Hej, však vieme, ako ten vývoj, progres bol. Ja som veľký progres potom postrehol, keď som prišiel robiť do UFA. Tam bola taká veľká taký prerod, hej, začali sa používať nové veci. Ja som vtedy nasával jak to huba, lebo prichádzali veci, ktoré som v živote nevidel a ma učili s nimi pracovať a proste to bolo neskutočné. Doteraz mám niektoré receptúry napísané, ktoré sa už neopakujú, alebo ktoré som už inde nezažil. No a jasné, ľudia cestujú, ľudia spoznávajú, ľudia vedia porovnať, ohodnotiť. Ja som z toho rád, bodaj by to tak napredovalo ďalej a bodaj by sme sa posúvali rýchlymi krokmi k tomu západu. Takže veľmi dôležité je byť tak optimisticky naladený. Určite. Že udržať si tú dobrú náladu. Čo nám iného ostáva? Veľa iného ostáva. A keby si mal dať nejakú radu samému sebe spred tých 18 rokov, čo by si si povedal? Čomu by si sa možno vyhol vo svojom živote? Ja by som asi odporúčil možno aj mladým ľuďom, alebo aj sebe, aby išli von, aby išli do zahraničia. Ja som túto vec nejakým spôsobom nevyužil. Nebol som, okrem nejakých stáží a tak, takže to, ako sme teraz tu nastavení, je ešte veľmi, veľmi diametrálne ďalej od toho, ako je to v tom zahraničí. Máme veľa šikovných mladých chalanov, sme dríči, veď každý, kto robil v zahraničí, tak povie, že proste nás mali radi, ako, alebo respektíve Slovákov, Čechov a tak ten východný blok, lebo sme boli neskutoční dríči, hej, že proste ten, kto to chcel robiť, tak to robil s láskou a robil to fakt, že dobre. No a odísť von a nevrácať sa, kým sa to tu nedá do poriadku. Celé. Ale práve ty si taký človek, ktorý to dáva do poriadku. Verím. Áno, tak snažíme sa. No, ja už teda tým, že mám rodinu, tak určite nejaké také dlhodobejšie veci neplánujem, alebo sa nechystám nejak ísť na dlho von. Predsa ja som rodinný typ človeka a ja si neviem predstaviť, že by som niekde bol 3 mesiace, nevidel ženu, syna a proste nebol v tom mojom rybničku, jak sa povie.
Ale áno, treba makať na sebe. Keď každý začne sám od seba meniť veci, tak myslím si, že príde taká veľká vlna. Martin, ja ti ďakujem veľmi pekne za inšpiratívny rozhovor. Dalo by sa s tebou rozprávať ešte veľmi veľa. Určite. A máme nejaký obmedzený čas. Okay. Ďakujem ešte raz a držím ti palce v tvojej práci. Mm-hmm. Mojím dnešným hosťom bol Martin Novák, šéf-kuchár Šimak Zámok Pezinok. Martin, ďakujem ti za rozhovor. Ďakujem aj ja, majte sa. Ďakujem. Gastro Love Talks. Aj o tom, ako žiť a prežiť v gastronómii s láskou.